Prečo už nevybudujete druhý Jim Beam alebo Tieto-les? Lebo ponuka krát pozornosť rovná sa predaje. A problém je, že pozornosť je dnes zhruba 10 krát drahšia, ako bola pred 10 rokmi. Aby ste mohli vybudovať druhý Jim Beam alebo Tieto-les, museli by ste mať 10 krát lepšiu ponuku, aby vám to vykompenzovalo 10-násobne zvýšenú cenu pozornosti, ktorú dnes musíte platiť. Facebook, Google, TikTok, všade si kupujete pozornosť, ktorá je dnes extrémne drahá. Ak chcete dnes uspieť, nestačí mať iba dobrú ponuku a vedieť nakupovať pozornosť. To stačilo pred 10 rokmi. Existuje ale kombinácia troch vecí, ktoré vám dokážu vykompenzovať drahú pozornosť a vďaka ktorým aj dnes dokážete vybudovať multimilionový biznis. Rovnako ako som to dokázal ja v posledných 2 rokoch. Tie tri veci sú tam, čiže celkový trh, AOV, čiže priemerná hodnota objednávky, a LTV, to znamená dlhodobá hodnota vašich zákazníkov. Ak správne pochopíte tieto tri metriky a dokážete tieto metriky nastaviť tak, aby spolupracovali, dokážete aj v dnešnej dobe extrémne drahej pozornosti vybudovať multimilionový biznis. V druhej časti videa vám ukážem konkrétne stratégie a nastavenia týchto kľúčových metrík, vďaka ktorým dokážete rásť aj v časoch extrémne drahej pozornosti a ostrej konkurencie. Zostaňte preto naladení, pretože tieto stratégie rozhodujú o tom, či váš biznis bude úspešný alebo nie. Celé video nájdete už dnes v našej komunite Zlatá lampička, odkaz je v popisku videa alebo v komentároch.